Takováto fotovoltaika dokáže výrazně snížit náklady na energie. Hlavním stavebním prvkem jsou panely Longi z řady Hymu X10 s výkonem 540 W a rozměrem 1,99 x 1,1 m. Dobrý den, nacházíme se v areálu Hyundai v Nošovicích u této nové fotovoltaické elektrárny s výkonem 648 kWp. Se mnou je tady pan Karlák z firmy FM Solar a pan Čelovský za firmu Longi a podíváme se vlastně, co tady je použitý za technologie, materiály a k čemu ta fotovoltaická elektrárna vlastně bude sloužit. Pane Karláku, co tady teda máme použitý za ty technologie? Takže ve spolupráci s naší projekční kanceláří Young for Energy v Ostravě jsme navrhli řešení pro tuto elektrárnu 1200 panelů značky Longi. Střídačová technologie se použila od firmy SolarEdge z důvodu kladení důrazu na bezpečnost, jak protipožární, tak kybernetickou, což je pro dnešní dobu hodně důležité. Pane Čelovský, jaký panely tady jsou použitý, jak vidíte jejich hlavní výhody pro túto instaláciu? Už ako bolo spomenuté, sú tu použité moduly Longi, ktoré využívajú technológiu back contact druhej generácie. Môžeme to vidieť podľa povrchu. Vlastne, že všetky kontakty sú z vrchnej strany premiestnené na spodnú stranu. Táto technológia prináša radu výhod ako vyšší výkon, vyššiu efektivitu. A v prípade tejto stavby, čo je veľmi podstatné, nakoľko sa využíva konštrukcia východ-západ na rovnej streche, kedy v lete dochádza vlastne od strechy k nejakému vlastne nahrievaniu a táto technológia umožňuje vlastne pracovať s nižšou prevádzkovou teplotou, zhruba až o 3 stupne Celzia, čo nám umožňuje zase dosiahnuť ten vyšší výkon a väčšiu spoľahlivosť modulov. V priemere by sa dalo povedať, že s touto technológiou môžeme dosiahnuť väčší výkon až o 8%. Nemenej dôležité je spomenúť, aký bol použitý formát modulov na túto stavbu. Ako môžeme vidieť, podľa počtu buniek je tu použitá 60-článková verzia o rozmere tesne po 2 m. Presná dĺžka je 1990 mm. Tento formát modulu nám umožňuje šetriť inštalačné náklady, čo sa týka vlastne konštrukcií, nakoľko používame menší počet modulov na rovnaký inštalovaný výkon. To nám umožní ušetriť až do 10% nákladov na konštrukciu a zároveň vlastne šetríme aj ľudskú prácu, nakoľko inštalujeme menší počet modulov, čím ušetríme vlastne čas. Táto úspora je až do 14% a v prepočte by sa dalo povedať, že na takýto typ inštalácie, respektíve veľkosť 648 kW, bolo použitých až o 7 paliet menej materiálov. Táto úspora celkovo môže byť vo výške, keď to spriemerujeme až do 14% tých inštalačných nákladov.